Milí rodičia a všetci priatelia školy, naša i vaša škola si práve pripomína 50 rokov svojej tvorivej činnosti. Je to vek, pri ktorom sa patrí pozastaviť a trochu pohliadnuť naspäť, zhodnotiť, čo sa podarilo, ale aj to, čo sa možno podarilo menej. Práve teraz je ten moment, kedy na toto bilancovanie nadišiel čas. Za tieto roky bránami školy prešli tisícky žiakov, z ktorých sú dnes nielen rodičia, ale už aj starí rodičia a v niektorých prípadoch dokonca prastarí rodičia našich dnešných žiakov. Možno nie všetky spomienky na školu sú len krásne a príjemné, ale ako sa hovorí, na zlé sa rýchlo zabudne a zostanú len krásne a veselé spomienky. Všetkým týmto žiakom, či už do školy chodili v 60. rokoch, alebo dnes vštepovali základy poznania sveta, gramatiky, cudzích jazykov či matematiky, ale aj slušného správania a etiky viac ako 300 učiteľov, ktorí tu zanechali kus zo svojho života, kus zo seba a odovzdávali a mnohí stále odovzdávajú to najlepšie, čo je v nich. Práve vďaka týmto skvelým ľuďom si naša škola za polstoročie svojej existencie vybudovala taký výborný kredit. Vo vedení školy sa za toto obdobie vystredalo 5 riaditeľov. Pri jej zrode stál pán riaditeľ František Géci, ktorého onedlho vystredal druhý pán riaditeľ Emil Hruška. V 70. a 80. rokoch sa do vedenia školy postavil tretí pán riaditeľ Pavol Beňo. V tomto období postupne rastie počet detí tým, že sa v okolitých obciach zrušili málotriedne školy. Aj napriek dvojzmennej prevádzke už stará budova školy kapacitne nepostačuje, preto sa v roku 1985 otvára nový 10-triedny pavilón. To už žiaci cvičia v novúčičkej telocvični a onedlho obedujú taktiež v novúčičkej jedálni. Popri čulom stavebnom rozvoji školy nezaháľajú ani pedagógovia s prípravou žiakov. V kultúrnej oblasti sa mimoriadne úspešným stáva spevácky zbor Rokoš pod vedením pána učiteľa Búdu. Neskôr sa do jeho čela postavil pán učiteľ Poliak a po jeho odchode z našej školy pani učiteľka Pršová. Žiaci tohto zboru sa predviedli na mnohých festivaloch a oslávách nielen na Slovensku, ale aj v Českej republike. Dodnes je spev silnou stránkou našej školy a našich žiakov. Nie len spev, ale najmä šport sa postupne stáva symbolom našej čoraz úspešnejšej školy. Spomedzi obrovského množstva športových úspechov na okresnej či krajskej úrovni musíme vyzdvihnúť minimálne dva. Prvým je víťazstvo našich chlapcov v atletike v roku 1985 na majstrovstvách, vtedy ešte Slovenskej socialistickej republiky, v kategórii dedinských škôl pod vedením pána učiteľa Kupca. Druhý úspech je o niečo čerstvejší a je ním 6. miesto na majstrovstvách Slovenska vo vybíjanej dievčat pod vedením pani učiteľky Sajfertovej. Obísť nemožno ani v minulosti veľkú, nielen športovú, akciu školy, a to družobné stretnutie so školou z Karvinej, dnes už z Českej republiky. Okrem toho naši chlapci dvakrát reprezentovali nielen školu, okres či kraj, ale aj Slovensko na federálnom spartakiádnom vystúpení na Starohove v Prahe. Dodnes si škola v športovej oblasti udržiava mimoriadne vysoký kredit, keď v minulom školskom roku skončila na 2. mieste v rámci Prievického okresu a za sebou zanechala aj niektoré športovo orientované školy. So zmenou politických a ekonomických pomerov sa mení situácia aj v slovenskom školstve. Toto sa dotklo aj našej školy, keď od roku 1990 nastupuje do funkcie riaditeľa školy pán Miloš Kupec. Pod jeho vedením škola získava právnu subjektivitu a postupne sa profiluje do dnešnej podoby. Z úspešnej školy sa stáva škola ešte úspešnejšia, z tradičnej školy škola moderná, priebežne doplnená modernou didaktickou technikou. Škola sa začína orientovať popri športe aj na cudzie jazyky a výpočtovú techniku. Od polovice 90. rokov vyučujeme cudzí jazyk už od 3. ročníka a od roku 2004 dokonca už od 1. ročníka ako jedna z mála škôl v Prievickom okrese. Dnes v súlade so štátnym vzdelávacím programom už 3 roky vyučujeme 2 cudzie jazyky v ročníkoch 6 až 9. V oblasti výpočtovej techniky dnes disponujeme až 3 modernými učebňami.
Veď už v roku 1990 sme boli prvou základnou školou v Prievickom okrese, ktorá prevádzkovala na tú dobu modernú učebňu výpočtovej techniky, zariadenú so sieťovanými 8-bitovými počítačmi Didaktik Alpha. Cirka od roku 2000 sa škola pod vedením pána riaditeľa Miloša Kupca naplno modernizuje a napreduje míľovými krokmi k svojej obnove. V starom pavilóne sa budujú nové WC, postupne sa v časti tried vymieňajú plastové okná, zavádza sa internet, pribudla druhá PC učebňa, nová palubovka v telocvični, vymaľoval sa starý pavilón, v niektorých triedách sa postupne objavujú nové lavice, neskôr sa maľuje nový pavilón, v telocvični pribudlo nové osvetlenie. Činnosť pána riaditeľa Kupca sa odráža aj na vzhľade areálu školy, ktorý dostáva novú tvár v podobe krásnej úpravy a výstavby množstva okrasných kríkov a stromov. Rok 2010-2011 priniesol do školy obrovské zmeny. Začala sa komplexná vonkajšia rekonštrukcia školy, ktorá spočívala najmä vo výmene všetkých okien, zateplení celej budovy, telocvične aj školskej jedálne, pokrytí novou farebnou omietkou, ale hlavne pribudovaním novej prístavby so 4 triedami na prevádzku školského klubu detí a na vyučovanie informatiky a cudzích jazykov. Okrem toho sa škola dovybavila množstvom nábytku a modernej didaktickej techniky. Za túto rozsiahlu rekonštrukciu vďačíme najmä prostriedkom z Európskeho fondu regionálneho rozvoja, ktoré sme získali vďaka úspešnému projektu nášho zriaďovateľa, teda obce Nitrianske Rudno na čele s pánom starostom Jozefom Pršom. Rok 2010-2011 znamenal aj ďalšiu zmenu, a to zmenu vo vedení školy, keď v jeho závere do zaslúženého odpočinku odchádza, nechajúc za sebou kus kvalitnej roboty, dlhoročný pán riaditeľ Miloš Kupec. Do vymenovania nového riaditeľa bola vedením školy poverená pani zástupkyňa Katarína Imreová. Od februára 2012 sa novým riaditeľom stáva bývalý žiak a neskôr učiteľ školy, pán Martin Škraban. Milí rodičia a priatelia školy, veríme, že si oslavu tohto okrúhleho výročia školy nenecháte ujsť a prídete sa vyžiť na kultúrne vystúpenie vašich šikovných detí pod vedením našich tvorivých učiteľov. Táto oslava bude formou slávnostnej akadémie dňa 10. júna o 14:30 hodine v telocvični základnej školy. O 2 týždne, teda 24. júna o 14:30 sa uskutoční slávnostný koncert absolventov našej školy, na ktorý vás taktiež srdečne pozývame.